návykové látky. Viete, že spôsobujú poškodzovanie zdravia. Aj keď ľudia ich berú len preto, aby sa chvíľkovo cítili lepšie. Sú zlé. Cigarety, alkohol, drgy, lieky. Myslíte si, že existuje iná cesta? Jasné, že existuje. Mám sen. Táto jedna malá vec vás vie dostať do úplného kľudu a pohody. Už do minúty. Nemusíte mi veriť, stačí vyskúšať. A pokiaľ ide o hodnotu, máju, je drahá. Pokiaľ by išlo o biznis, aj to splňa. Ak ste ochotní ju naštudovať a rozšíriť do sveta, prídete si na svoje. Neuškodí nikomu. Pomôže každému, aj deťom pri hyperaktivite. Môžete šoferovať a nemať pocit viny. Tiež vás pri šoferovaní nenasrú iní šoféri. Táto vec vie zmeniť návykovosť na zdravú, príjemnú a prospešnú. A pokiaľ ste naozaj biznismeni, vie vás urobiť šťastnými.